Mám super nápad. Jaký? Mohla by som zostať pár dní navyše u sesternice. Ha? A já? Budem ti chýbať. Musíš jasné, ty a jedlo, bez vás ani na krok. Mohol by si robiť všetko, čo nemôžeš, keď som doma. Napríklad? Napríklad, no tak je toho dosť. Pozerať tie blbé 5-hodinové filmy. Nechať všetok riad v dreze. Jesť pizzu v posteli. Celý deň nosiť to špinavé tričko. Aj tie dierave trenky? No áno, aj tie dierave trenky, áno. A mohol by si ísť aj do mesta, hoci kde? So svojimi kamošmi, teda, ktorých ja teda nemusím. Ale áno, už som s nimi dosť dlho nebol. To je pravda. Fotbal, pivo, nachladaný hermelín. Čo? Ale bez striptizu. Čo, ale práve samozrejme, ja striptizu. Dáme si drink, 2-3 max. Nikam nejdem. Neviem, či je to dobrý nápad, aby som zostávala u sesternice toľko. Čo tam budem robiť celý ten čas? A vieš, že ja sa bojím sama cestovať autobusom. Nie, nie, nie. Pôjdem s tebou naspäť. Neboj. Ľúbim ťa. A ja, aj.